iné. Technické pamiatky to nie sú len obyčajné staré stavby. Majú obrovský význam pre našu históriu a rozvoj techniky. Žiadne nové budovy nedokážu nahradiť. Tieto pamiatky nielenže uchovávajú kus našej minulosti, ale majú aj estetickú hodnotu, ktorá dotvára krásu nášho prostredia. A medzi najkrajšie technické pamiatky Žitného ostrova patria práve vodné mlyny. Mlyny, ktoré stáli na Veľkom i Malom Dunaji a na Klátovskom ramene. Vodné mlyny na Žitnom ostrove boli známe už od 12. storočia. V 19. storočí tu stálo viac ako 100 mlynov. Predstav si to, vo Vojke nad Dunajom bolo 15, v Bodíkoch 14 a v Šamoríne ich bolo 13. Dnes však z tohto počtu zostalo len niekoľko. Medzi najvýznamnejšie, čo sa zachovali, patrí vodný mlyn v Dunajskom Klátove, ktorý je skutočným pokladom nášho kultúrneho dedičstva. Mlyn bol postavený niekedy koncom 19. storočia a stále sa píši svojim pôvodným technickým vybavením z počiatku 20. storočia. Táto technická pamiatka je jedinečná nielen svojou stavbou, ale aj tým, že sa tu podarilo zachovať takmer všetky pôvodné súčasti. A hoci mlynov kedysi bolo mnoho, takýto kolový mlyn ako v Dunajskom Klátove je dnes už veľkou vzácnosťou. Posledným majiteľom mlyna bol Michal Céfalvaj, ktorého otec mlyn odkúpil v roku 1922. Vtedy sa mlyn z drevenej stavby prestával na murovaný, čo mu dalo jeho dnešný vzhľad. A práve táto kombinácia drevenej prístavby a murovaných častí robí tento mlyn jedinečným v celom regióne. Technické zariadenie mlyna je fascinujúce. Veľké lopatkové koleso, prevodová sústava a mlynské kamene sú len niektoré z cenných častí. Mlyn fungoval až do roku 1941, kedy bola jeho činnosť zastavená. Ale históriu nezabudla. V 80. rokoch minulého storočia bol vyhlásený za chránenú národnú kultúrnu pamiatku a vďaka dôkladnej rekonštrukcii je dnes sprístupnený verejnosti ako muzeálny exponát. Návšteva vodného mlyna v Dunajskom Klátove je zážitkom pre každého, kto sa zaujíma o históriu, technické pamiatky alebo krásy prírody Klátovského ramena. Zdroj údajov oficiálna webová stránka obce Dunajský Klátov. Thank you.
Thank you.